Vážení priatelia, začneme úplne aktuálnymi témami. Včera sa začali zimné olympijské hry v Taliansku a úvodný ceremoniál som si vychutnával po tom parížskom pekle spred 2 rokov, keď sme videli naozaj znôžku hnusu s vratkou a progresívnych odpadkoidných pseudoumeleckých rôznych prezentácií. Sme videli naozaj veľmi pekný program, ktorý priamo nadväzoval na taliansku kultúru, módu a celkovú históriu zimných športov. Čo samozrejme navždy si bude história pamätať, že Rusko tam opäť nebolo a keby sa tento meter aspoň dodržiaval na všetky ostatné krajiny, tak by sme si povedali OK, padni komu padni. Problém je však v tom, že ten úvodný ceremoniál samozrejme sa neobyšiel, nehovorím o Američanoch, dobre, to je jedna kategória, ale športovci Izraela, ktorí tam tiež boli a vysmiatí sa tam usmievali a mávali izraelskou vlajkou. Izrael spáchal oficiálne uznanú, absolútne dokonale zdokumentovanú genocídu v Gaze. Na svedomí majú naozaj 10 000 mŕtvych civilistov, ženy, deti, mladých ľudí. A títo ľudia sa tam vysmiatí, tešia, idú súťažiť. A Rusi, ktorí naozaj vedú špeciálnu vojenskú operáciu, pokiaľ možno čo najhumánnejším spôsobom a bez zbytočných civilných strát, tak tí sú už roky odsúvaní na okraj. A aj z toho športového hľadiska je to strašná škoda, pretože ja ako fanúšik hokeja si opäť raz pozriem turnaj, kde budú naozaj tí najlepší hokejisti z celého sveta, okrem ruských. To znamená, že tam zďaleka nebudú tí najlepší hokejisti. To je škoda. Je naozaj symptomatické, že v deň začiatku zimných olympijských hier sa slávny boxer Kalif, ktorý zmlátil rad za radom všetky boxerky na letných olympijských hrách pred 2 rokmi v Paríži a získal zlatú medailu za to, že naozaj udieral do hlavy muž ženy, tak priznal, že má mužské chromozómy. Pre nás samozrejme ľudí, ktorí používame zdravý rozum, to nebola žiadna novinka, ale že by sa dneska tí progresívni idioti ospravedlnili za to, že obhajovali tohto odporného chlapa, že normálne v ringu zbil ženy a dostal za to zlatú medailu, že by sa dneska nejak ospravedlnili, to od nich nikto ani nečaká, pretože od progresívcov sa reálne nečaká to, že sa budú kajať. Jednoducho, oni toto nemajú nejakú takúto etickú výbavu v sebe. Čo ešte treba povedať, každé ráno sa zobudím, prečítam si správy a vidím, že Rusi opäť útočili na energetickú infraštruktúru a dnes naozaj hlásia po celej Ukrajine masívne výpadky elektrickej energie a k tomu by som dodal len toľko, tieto výpadky elektrickej energie a aj iných energetických zdrojov budú dovtedy, pokiaľ budú mať výpadky pamäte európsky, západní, progresívni lídri. A na záver extrémne smutná správa. V katolíckom chráme v Českej republike v Neratove na nebovzatia Panny Márie sa uskutočnil pseudosobáš 2 homosexuálov, ktorí médiá pojali ako srdcervúci príbeh dojemný, že keď sa dvaja majú radi. No vážení, tak toto bolo jednak absolútne že nechutné znesvetenie katolíckeho chrámu, normálne, reálne znesvetenie a počiarkuje to len odpornosť, chlípnosť, podlosť progresívcov, progresívnych médií. A toto je reálny rozklad kultúry a hodnôt. Myslím si, že my ako Slovensko sme neustále pod neustálým vplyvom progresívnych aktivistov, mimovládok, médií, politikov a nikdy sa to nezastaví, pokiaľ im nenastavíme správnu legislatívu. Ale správnu legislatívu my nikdy nebudeme môcť prijať, aj keby sme tu sa na tom spoločensky zhodli, čo si myslím, že sa zhodnúť vieme. Ukázal to aj ústavný zákon, ktorý prešiel 90 hlasmi v parlamente a 75% obyvateľov s tým súhlasí. Na týchto veciach sa my zhodnúť vieme.
Ale tieto legislatívne veci nevieme prijať kvôli tomu, že sme v Európskej únii. A pokiaľ my budeme v Európskej únii, pretože ideologické centrum je v Bruseli, tak stále budeme napádaní touto chorou ideológiou. A to, čo sa stalo v Česku, to sa stane aj u nás. A postupne nám tú mládež rozložia úplne na súčiastky, na atómy. A my ako ich rodičia neviem, či ich dokážeme poskladať naspäť. Toto je výzva pre každého jedného z vás. Ja mám 2 deti. Starám sa o ne. Nielen po materiálnej stránke, ale aj po citovej, duchovnej a vzdelanostnej a intelektuálnej. Aby vedeli, čo je zač. Starší syn vie veľmi dobre, čo je progresivizmus. Mladší vzhľadom na vek. Ale určite, keď príde na nejaké takéto kontroverzné témy, nevyhýbajte sa tomu. Nevyhýbajte sa tomu. Povedzte to priamo, nebojte sa tomu, že to neviete nejak podať. Hlavne to nejak podajte. Lebo keď budete mlčať, tak celú výchovu za vás urobia zvrhli progresívci. A potom bude neskoro plakať nad rozliatým mliekom. Tak ako dnes už obrovská masa rodičov, sám som sa rozprával s desiatkami rodičov, ktorí mi hovoria, ja som ich takto nevychoval, a my sme ich takto nevychovali. A oni sú progresívci a majú hodnoty, ktoré im neboli vštepované. No jednoducho treba sa s mladými rozprávať. Želám vám krásny, nádherný deň.